Ja tu mám ďalšiu otázku. To je, že ako si človek môže znova obmekčiť srdce po tom, čo si ho veľakrát zatvrdzoval, podobne ako faraón, ktorý stále menil názor na zlé. Koniec otázky. Veľmi dobrá otázka. Milujem otázky, lebo tieto otázky môžu odhaliť naše vnútra. Viete, keď človek zatvrdzuje svoje srdce, pretože presadzuje svoju vôľu. Obyčajne človek vtedy prestane zatvrdzovať svoje srdce, keď je zlomený, keď je zlomená jeho vôľa. Viete, ak ste videli krotiteľov tých divokých koní, proste kým ten kôň, divý kôň nie je zlomený, tak jednoducho na ňoho si nevysadne nikdy. Ale keď je už zlomený, teda prežije to zlomenie, vtedy je použiteľný. A toto je to, človek sa veľmi bráni, neviem, počujete ma dobre? Človek sa veľmi bráni tomu momentu zlomenia. Ale môžem vám prezradiť, bratia a sestry, že v mojom živote zlomenia priniesli najväčšie požehnanie a vlastne cez to zlomenie vlastne som začal vnímať, že moje srdce sa nezatvrdzuje, ale sa poddáva Bohu. Nebojte sa zlomenia. Boh vás nie tak zlomí, aby vás zabil. Ale Boh vás tak zlomí, aby ste boli schopní vnímať jeho vôľu, poddávať sa jeho vôle. A musím vám povedať, že to sa nestalo len raz v mojom živote. To zlomenie prichádza stále a stále. A keď už si niečo myslím o sebe, tak príde znovu také zlomenie, že pištím ako lastovička z prachu a prosím o milosť. Ale to nie je zlé. Proste to je výborné. Ja som tak šťastný, keď môžem byť v prachu. Lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. A ešte v tomto, tejto súvislosti chcem vám jednu vec, tak ma vždy vyprovokujete s tými otázkami. A ja som veľmi rád. Predstavte si, že Mojžišovi povedal Pán, že keď hovoril Mojžiš, Pane, ja ťa chcem vidieť. A hovorí, nemôžeš ma vidieť bez toho, že by si zomrel. Keby si ma uvidel, tak si mŕtvý, zomrel si. Ale vieš čo, urobíme to tak, ukrieš sa v trhline skaly, rozsadline skaly a najprv popredo mnou prejde moje zmilujem sa, nad kým sa zmilujem. Ja som tomu nikdy nerozumel. Bol som už aj ako kazateľ a ja som nechápal, o čom to hovorí Hospodin tomu Mojžišovi, že keď ja pôjdem popri tebe, najprv pôjde to zmilujem sa nad kým sa zmilujem. A to je ten moment, to je ten najnádhernejší moment. Aj dnes večer na tomto mieste prechádzalo popred teba to zmilujem sa nad kým sa zmilujem. A vieš, koho sa to dotklo? No teba, keď je tvoje srdce pokorné. Lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. A milosť slúži len pokorným ľuďom. Predstavte si, že niekto by udelil milosť kráľovi, sedel by na tróne a niekto by povedal, tebe udelím milosť. A to je úplne nemiestne, úplne proste ten zlomený človek, ten v prachu, ten v pokore, ktorý stojí pred Bohom, keď mu Boh prejaví svoju milosť, tak on je hoden, jeho ctí tá milosť. A ja chcem byť vždy v tom prachu, ja chcem byť vždy tej pokore, aby tá milosť sa ma dotkla. Vidíte, aký som sebec. Proste ja chcem, aby sa vždy dotýkala tá milosť. A preto radšej budem pohanený, radšej zoberiem na seba pľúvance alebo zaznávanie ľudí, aby tá milosť nikdy odo mňa neustúpila. A tak som prosil Pána, Pane Ježišu, ja viem, že raz príde čas, keď zobereš zo mňa tú hanbu mojho pohanenia, zobereš ten kríž z mojho života
a potom položíš na moju hlavu tú korunu, ktorú si mi zaslúbil. Ale viem, čo je, čím je to podmienené. Že ostanem v pokore, že ostanem proste vždy dole. A toto hovoril Mojžišovi Hospodin. Najprv, keď ja pôjdem, predo mnou pôjde to, zmilujem sa. Neviem, či to pochopil Mojžiš, ale ja som to pochopil, že vždy, keď Božia prítomnosť príde, choď dole, brat môj, choď dole, priateľ, choď do pokory a povedz, Pane, Pane, tu som v prachu. A vtedy sa ťa tá milosť dotkne. Vtedy uvidíš Boha duchovnými očami.